aby nezačalo zvonit pepinom, aby to začali přesně. Takže ještě počkám do tých pol. No, nechvále, tu sedím. Pripútajte sa, ideme na to. Prestieral sa to so smrteľnou vážnosťou, no až teraz, keď som jeden z nich, chápem, prečo sa o nich povráva, že sú celí. 24 jašterov sa zdvihne na zadné nohy a všetci stoja rovnako ako sviece. Predsa si pamätal na ten pohľad, keď sa im na večierku stretli oči. Zvreskol a začal sa sťažovať rodičom. Sprostá žalobaba. A hoci sa usilovala o usilie ako najlepšie vedela, nepodarilo sa jej. Nela slabosť ptáky, už nela zastavu. Videl som ho v zime korčulovať, samého, na Možzbašskom rybníku. Uvedomila som si, že sa je lepšie. Tá scéna sa mi vrýla do pamäti, lebo sa udiala tesne pred zlom. Áno. Prešlo to pred dvoma týždňami, vždy, keď ma umáša spolu. Nikdy mi nepovedala ani slovo o tom, čo otec napáchal počas vojny v Rusku. Pri lavici stojí tučné dievča, podáva mi vreckovku a vraví... Verzia plánu vznikla v príčetnej chvíľke, nepreháňal som, ani som si nič nepredpovedal. Počiaľ mu žiarila tá iskierka nádej, svetielko, čo som vždy vydávala. Ja som měl dnes možnosť poprvé vidieť noc literatúry, ktorá probíhá tady v Bratislave a musím říct, že mám z toho obrovský zážitek. Už v túto chvíli som videl dve vystoupení a myslím si, že každý, kto sa toho zúčastní, že si bude odnášať spoustu krásnych zážitků.